pozrieť na ich nástupovky. Dámy a páni, toto je historicky prvýkrát bratovražedný súboj a majú to naozaj osobné tým, že Sniper spával so Sofiou, ktorá bola Ritterová priateľka. Oni spolu nie sú ani na hoteli na jednej izbe. Všetkým to riešime zvlášť. A toto bude street fight a ideme si pozrieť ich nástupovky. Sniper a Ritter, bratovražedný súboj. A začnem tebou, Ritter. Si nejaký pochudnutejší. Vieš čo, som rýchlejší. Trénujete? Trénujem, jasne, že trénujem. Sniper, vitaj. Váš najbližší cieľ je 12.6. Poupas Arene. Veľa ľudí písalo mne aj pánovi Múdremu a celkovo na Celebrity Combat ste t***nutí, a to ešte slušne hovorím. Prečo ich dávate proti sebe? Oni sa nebudú byť naozaj. Ľudne môže byť možnosť, my im do hlavy nevidíme, ale vy chcete vidieť sa byť. A to je biznis. Ako to plánujete s tým zápasením? Naozaj si dáte na hubu, alebo idete len urobiť čoromoro? My sa tam nebudeme, že hladkať. Dobre, veď uvidíte. Priatelia, začína sa ďalší súboj. Dvoch bratov proti sebe. Čo vy na to hovoríte? Máme tu prvého z nich. Dámy a páni, teraz bratia Ritterovci, máme tu jeden jediný zápas. Street fight. Ritter agresívny nástup už teraz dáva. Žokita, agresivita. Tí, ktorí pozeráte TikTok, máte TikTok, viete, o koho ide. Sú to dvaja bratia, ktorí si pôjdu zmerať sily v klietke oproti sebe. Ritter ide v tigrovanom komplete. Neviem, či to nepomýlil troška s modnou prehľadkou Čavo. Asi je na mole práve. Ale keďže tento zápas sa odohráva street fight, tak tam nemáme pravidla. Základné pravidlá sú, že nemôžu píchať do oka, kopať do guli, to je jediné. Vlastne do medzinožia sa nemôže kopať a píchať do očí, ale tento treba pripomenúť aj vám, divákom doma, že toto je street fight. Žiadne MMA, žiadne box, žiadne K1, ale street fight. A už ho máme pred klietkou. Máme tu veľmi vyhrotený zápas dvoch bratov, pretože jeden spával s druhou frajerkou. Ukradli si navzájom ženu. A Čavo proste nastupuje v košeli, a keby išiel na nejaké rokovanie. No poďme na to, dámy a páni, toto bude silno zaujímavé, keďže je to street fight. Vidíte, že chalani majú boty. Pouličná bitka. Takzvaný street fight. PS si vyfrkal nos pred klietkou. Nemá rukavice, nemá nič. Aby mu sopliky nezabehli v klietke. Áno, už nám tam chádza. Čisto street fight. Toto bude veľmi Neviem, či nás zaujímavé pre divákov. Nevediac, čo povedať prvýkrát v histórii Celebrity Combatu, vám oznamujem asi iba jednu pravdivú situáciu, že ide nastúpiť jeho oponent, zároveň brat, jednovaječné dvojča. Poďme sa na to pozrieť. A už nám ide jeho brat. Ako ste počuli, jednovaječné dvojča proti bratovi. Ten zabrekuje nám trošku. A druhý vidíte, že ide tričku a v riplách. Wow, veľmi agresívny jeho brat. Tu sa asi nič nebude darovať medzi touto bratskou nenávisťou, ktorá je medzi nimi. Už nám prichádza, už ho tu máme. Brat proti bratovi, tak toto bude silné. Uvidíme bratskú nenávisť. Troška si pomýlil celý ďalej, jak je klietka. Sa rozbehol, až sa prebehol. Až sa prebehol a vidíme, že obidvaja majú outfity, aké by išlo nejaké rokovanie.
Brat ho pekne čaká v modrom rohu. Áno. Noha prekrížená, Máme ruka bok. obidvoch bratov v klietke. Dámy a páni, poviem si predstaviť obidvoch borcov a nezabúdajte, že toto je street fight. Dámy a páni, tento street fight v týchto atypických outfitoch a konečne vynaloženie úsilia do toho, aby si zmerali síly, pozreli sa osudu do očí a ukázali, ktorý z týchto dvoch atypických bratov je práve ten, ktorý bude dominovať aj fyzicky v klietke. To všetko ideme uzrieť už teraz. Najprv si ich ale samozrejme poďme predstaviť. Tento street fight bude o nich dvoch a začneme modrým rohom. 29 rokov, 180 cm, Patrik Ritter Krištof. Červený roh, neuveríte, ale tiež 29 rokov, tiež 180 cm, Lukáš Snajper Krištof. Rozhodcom zápasu je Jakub Müller a držím mu palce. Poďme na to. Ideme na to, dámy a páni, súboj dvoch bratov jednovaječných, taký istý vek, taká istá výška. Street fight, dámy a páni. Jediné dve veci, čo zakázané, píchanie do očí a kopanie do rozkrokov, inak sa ide bez pravidel. Street fight. Poďme si to vychutnať, ja osobne aj s Martinkou, aj s Janisom sme na to zvedaví, čo sa teraz bude diať a vy budete tiež toho svedkami. Dámy a páni, street fight práve začína. Let's go. A teraz dvaja bratia nič, stoja. Začali na seba pozerať. A si sa rozhodujú, že dosť koho. Toto bude veľké, milí diváci. Zatiaľ Jeden čaká už je v brata. strede, brat čaká Klietke. brata. Nikto nemôže povedať a predikovať, čo sa tu stane. No, tu to asi nevieme nič. Aj! Vyzerá to zatiaľ divočina, nabral svojho brata na pletivo. Je to street fight, môžeme čakať aj dotrhané handry, nejaký grappling. Údery zatiaľ do chrbta padajú. Lakte, údery, všetko, čo mu dá. Ale teraz Tak stávajú. toto je veľké. Nie je to Pozor dokonca na ani to. na kolá, prosto Už máme roztrhané tričko. čistá divočina. Čistá divočina. Pozor na tie kopanie z do huby. Á, Snajper trošku dominuje vo váhe. Pozrime sa na to, čo sa tam deje. Sa tam nejak zamotali do seba. Prvé tričko máme roztrhané. Neštro, čo je toto zaujímavé polohu? Už nám aj niečo odletelo z topánky. Pán Müller to bude mať veľmi náročné a nenechajú sa ani... Teraz skočil aj do rozhodcu. Pozor, Teraz pozor. nemáme ani rozhodcu tu. Skočenie do rozhodcu to by sa nemalo, aj keď je to bez pravidiel. SBSkári by mali byť pripravení na hociko. Asi áno pri tomto zápase. Oni sú nevyspytateľní. Jeden z bratov sa vyzlieka, dáva dole tričko. A druhý je agresívnejší Uvidíme, teda. čo bude, a už sa blíži k nemu. Snajper dal dole celé brnenie, ja ani neviem. A naozaj, čaká. Bez trička. Rozhodca ho musel trošku ukludniť, lebo už Si vyhodí pomaly... tričko von, ktoré si dal dole z klietky von. Ktoré už vyhodil. A zrejme sa bude pokračovať. no už len to, že naozaj nastúpili, že sa nám to podarilo ich dať takto dokopy, je veľký úspech. Čo sa bude diať v klietke, je nevyspytateľné. Nevyspytateľná divočina by som to skrátil. A ideme pokračovať. Normálne som v Hovorím. napätí. Ritter špekuluje, že sa chce napiť. Ale Nie. nemôže sa napiť. Že mu sucho v krku hovorí. Teraz uvidíme, že či mu dajú napiť, alebo nedajú. Tak uvidíme, či jeho brat Snajper bude ready. A aj keď vidí, že Ritter potrebuje vodu, či ho napadne. Ale nemôže sa napiť. A asi ideme ďalej. A možno sa, keď je to bez prestávok, A už si tam neví. Hecuje sa sám Sám asi sa hecuje. na rozhodcu Huláka. pán Müller, fakt mu nezavidím. Aj, Pozri sa. A stojí, pozri. a už zabudol, že bol smetný. Je tu škrtenie. Už Hlavička. nepotrebuje vodu.
Dvoja pred sebou teraz. Aj. Zatiaľ kopanec. Najviac mi to pripomína WWC. Či jak sa to volá, ten wrestling. Aj keď... No je... A teraz ho chytil za krk, strčil. Rozhodcovia sami nevedia, ako možno reagovať v takéto atypickej... Padla prvá facka. Otcovský lík. A chcel mu vrátiť. Normálne na červený krk celý. A padali dve facky. Ale stoja stále pred sebou obidvaja. Tigrovaní braty, agresívnejší. A Ritter, no, učí rýchlejší. Sniper mi príde zasa statickejší. Pozerám mu do očí. Zatiaľ je to slovná prestrelka. Áno, aj freestyle rap to si môžu dať chalani. Aj! Sotil ho. Furt pýta pitie. A dali jej dali 10 sekúnd do konca kola. Tak nech sa napije cestu akože... Bez pauzu. No. Gate mu padajú, sú opravené. Neštro, čo vravíš na tento? Ešte vidím to prvýkrát v živote, bracho. Ale zaujímavé, akože čo oni dvaja robia. Pozerajú sa na seba, mne by to bolo aj tak ľúto potom, neviem, no. Také to je čudné, no, že dva bratia Teraz sa proti môžu sebe. napiť, asi nemá ani jeden trénerov, tak neviem, dostali vodu, dobre napije sa. No, aspoň, že tak. Tak dali tú prvotnú agresiu do toho prvého vlastne tej akcie, tak mu až vysmedlo. Ale čo povedať, ľudia sa bavia, my sa bavíme tiež. Je to celkom zaujímavé. Je to zaujímavé. Ja to vždy vravím, že konzum určuje produkt. A Ako, ale títo zase dvaja bratia sú prosto najsledovanejší bratia na TikToku, ľudia Áno. ich žerú. je to vyhlásené jak street fight, takže žiadne MMA, žiadny box, nič. Je to vyhlásené pod týmito pravidlami street fightovými. Tam by sa aj Pali Hari našiel. No, to sú pravidla naňho, takže sme podľa pravidel vlastne takých, akí majú byť. Teraz zase niečo potrebuje, Dal si vodu, teraz mu nestačí voda, niečo tam pýta. Burger. burger by si Asi dal. je hladný ešte, no. Tak teraz si sa napil. Oni sú veľkí špekulanti. Furt by len pil. Horší jak ťava. Smedný mních. No poďte A tam. ideme na to, už to dokončíte, chlapi. Došpekulované. Máme napité, už to začína slovná prestrelka zatiaľ. A už sa rozbieha, už to ide. Krása. Prvá výmena! Krása. Ich výrazy sú na nezaplatenie. Aj, kolenové škrtenie. Toto není dobré, toto ne. Toto máme všetky techniky nakope na jednom. Prvé údery z boku dostáva. Stále mu je na krku. Ale pricvikol mu hlavu nohami. Sniper si Jeden dovolí druhý. povedať, že to má horšie. A má pricviknutú hlavu. Je to tlačí krvi na do hlavy. nohe. Ale výraz je zaujímavý. Sú to vrahovia. Chytil si hlavu dobre. A už vybral hlavu, ale zase tam tými nohami špekuluje. Tak toto vyzerá jak taká 69. Nechcel som to povedať, ale som rád. Ale tak je to tak, jak to je, no však ľudia majú oči, vidia, zasadol mu hlavu. Uvidíme, čo sa bude diať ďalej. Brat chce uškrtiť brata. Vyplazuje jazyk. Že by mu tam prdol do nosa, že... Toto bolo nezákonné podľa pána rozhodcu, ktorý sa ho skúšal zastaviť. Hej! Toto už je mimo pravidiel, Unak úplný. sa troška aj rozhodca zapojí. Kto sa jeden sťažuje, že jeden niečo môže, druhý ne. Obidvaja majú výrazy silné. A je koniec. Koniec. Možno sa chalani pobijú aj v šatni. Minule to tu bolo. Tu, kde práve sedíme, bola Mela. Ako môže prísť ku nej, ja ho uklním. Takže než to len teší, že si tu vedľa mňa ty. Áno, len nech sa drží ďalej od mojej mamy, lebo potom obidvaja naraz tam. Ja ho Bez sledám, pravidiel, poď sa. obidvaja naraz bez pravidiel. No, Proti držte mi mne. palce, neviem, čo idem vyhlásiť, ale... Budem ťa číhať, keď tak preskočím. Hneď sme tam.
aký bude výsledok teraz, lebo No, na toto som zvedavá, ale zase neviem, čo tu mohli nabodovať rozhodcovia. tigrovaný brat, holý brat. Uvidíme, kto z koho. Sily si pomerali za frajerky, Ale áno, tak teraz uvidíme. Či im to stačilo, alebo tá Mela bude pokračovať aj ďalej. no keďže oni sú takí nevyspytateľní, uvidíme, no, čo to vyhlási, ak sa to vyhlási. No, bolo to... A vyhral? Kto by to bol povedal, že sa nám podarí Rittera a Snipera dostať do situácie, kde budú mať takúto atypickú Melu? SBSkári, buďte ready a môže sa stať čokoľvek. Vyhráva v tomto street fighte Ritter na škrtenie! Máme to za sebou, dámy a páni. A ja idem zistiť, ako vyzerá ďalší eventuálne ženský zápas.